Aký ste kuchár? Ja som fantastický jedlík. Kuchár, ja zjem všetko. O sebe môžem rozprávať, že som veľmi dobrý strávnik, pretože ja zjem naozaj všetko, len sa to nesmie hýbať. A samozrejme, že viem aj samozrejme všetko, akože viem, len nerad to ukazujem, aby mi to nezostalo, že to musím potom robiť. A ja mám doma 4 ženy, takže nevarím. Dobre, a keď už varíte, tak čo také? Viete čo, práve som odchádzal z domu a je tam moje najobľúbenejšie jedlo, jedno z najobľúbenejších, aby som teda to úplne, ale naozaj to je môj favorit a to je vyprážaný karfiol. Ja viem naozaj ako vyprážať, keďže ja mám iba jedného brata, takže maminka nás naučila obalovať rezne, viem robiť všetko s vajcami, ako praženičku, dokonca môj taký know-how, aby som pre ten časopis splnil, že také ako, aby ľudia vedeli, že čo napríklad viem urobiť perfektne, je Eggs Benedict. To sú vlastne vajíčka a to viem ešte z Austrálie, lebo tamto každé ráno, rodiny sa ráno stretávajú, soboty, nedele a chodia na Eggs Benedict, takže to je fantastické, to milujeme ako rodina.